de aquí, fuck back, fuck back, yeah, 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 yeah. Taký menší úvod. To si pamätá. Dámy a páni, tak zhruba rovnaký úvod som mal aj pri predošlom dieli z Hardcore. Je to tak, dámy a páni, máme tu Hardcore sezóna 2.1. No nie, 2.1 proste, lebo tamta séria nám ako seka nevyšla. Dneska to začíname, pravidla poznáte, pomená to. Takže, dámy a páni, dáme si nový svet, je to tak, nový svet, zapneme si Hardcore, dáme si Hardcore S1, teda 2.1 a ideme na to, dámy a páni, dáme si počiatočnú čestku, nedáme si, nevadí, zapíname nový svet, no a uvidíme, ako nám vyjde táto séria. Môžem zopakovať pravidlá, séria končí, keď zomrem. Alebo zabijem draka. To je všetko. Ostatné, čítovať sa nesmie. A proste uvidíme, jak to pôjde. A zdá sa, že nám vychádza slniečko krásne, dámy a páni. No a môžeme si všimnúť, že už mám winter skin, je to tak. Musím sa priznať, že hram, nie že hram Minecraft po dlhom čase. Ide o to, že natáčam po dlhom čase. Strašne dlhý čas som nenatáčal. A keď už som natáčal, tak to bol práve stream, ale dnes som dostal strašnú chuť si proste niečo natočiť, tak som si povedal, že Hardcore som dlho netočil, aj som to mal v pláne nejako obnoviť, takže dneska ideme na to a neskutočne sa z toho teším, tak dúfam, že nám to čo najlepšie vyjde. Nemám nastavený žiadny resource pack, môžete mi napísať do komentu, že aký resource pack by som mohol použiť pri ďalšej season, lebo to je proste klasika. To sme si povedali, že pri proste Hardcore bude za každým, pri každej sezóne bude iný resource pack. Vytvoríme si nejaké základné nárade, stačí nám asi tieto dve veci zatiaľ. Nech si narúbeme zo pár stromov a natežíme nejaké kamene, nech si vylepšíme toto naše, túto našu výbavičku. No a pôjdeme sa asi pozrieť, nájsť nejakú tú detinku, ako sa hovorí. Zoberieme craftingoš. Ovca! No výborné. A zoberieme si aj teba, kurátko. A našli sme onu. Takú mini jaskyňu. Výborne, naťažíme si teda cobblestone a rovno si z toho vycraftíme aj nejaké lepšie veci. Rovno aj meč, nejakú lopatku a tak sa nám určite zíde, takže naťažíme toho čo najviac. Mohli by ste mi, dámy a páni, inak napísať, akú sériu by ste chceli, aby som obnovil, pretože rybu na suchu som strašne dávno netočil, to je síce pravda, mám tam naplánovaných strašne veľa projektov, mám tam naplánované projekty až do 50. dielu, aj keď teraz máme vlastne ani neviem aký, 37. No, to nie je až tak veľa dielov, ale proste je to veľa roboty a neviem, kedy to proste mám stíhať, keďže teraz na streamoch hráme Bendyho. Viem, že nie veľa ľudí z vás to zaujíma, ale ja to proste chcem dohrať. No, ale myslím si, že máme dosť toho cobblestone, urobíme si rovno to náradie. Výborne. No mali by sme mať všetko také dôležité a nesmieme, dámy a páni, zabúdať na to, že toto je Hardcore, čiže každé ubratie srdiečka je proste zlé, takže musíme sa chrániť. Už dobre, dámy a páni, vypracujeme sa z tejto jaskyne už konečne a skúsime si nájsť ešte nejakú ovečku. Aha, to pokračuje sem, huste. Ale tam vidím ovcu, dve ovce a obrovskú roklinu, ale ovečku tu máme, ahoj ovečka. Máme tri vlny, čo je výborné. A teraz by sme sa vlastne mohli presunúť, dámy a páni, niekam nájsť si nejakú dedinu, nejaké to útočisko na začiatok, kde by sme sa mohli nalútiť a odtiaľ chodiť pravidelne na výpravy. Posteľ nám vlastne ani netreba, takže neviem, na čo som vôbec bral tie tri. Ale vlastne treba. Ja to neberiem ako na respawn. Hodí sa nám to vlastne k tomu, aby sme prečkali noc. Takže dobre, že som zobral. Teraz som to skoro zahúčal. Oj. No tak k tomu sa oblúkom vyhne. A už nám došiel hangar. Mne sa zdá, že blízko tohto by mala byť niekde proste dedina, ale nikde ju tu nevidím. Á, dedina, výborne. No, skvelo. Tak to sa výborne hodí, dámy a páni. Musíme nájsť proste domek, kde sú aj nejaké čestky. A určite sa tu na večer ubytujeme, pretože musíme niekde prečkať noc a predsa len je tu aspoň golem, ktorý nás môže chrániť. Alebo si z neho zoberieme železo, to je tiež dobrý plán. Majú tu aspoň one? Nejaké orné pole?
či jak sa to povie. No majú toto, to, takže toto si môžeme zobrať. 18 chlebíkov, výborne. Myslím si, že parádne. Plán mám teraz takýto. Ja by som sa sem tu ubytoval, asi rovno v tomto, pretože tu je chleba aj krumple. Tu sa ubytujeme, dámy a páni, vytvorím si nový crafting, lebo predám ten sa mi už nechce ísť. Zabil by som Iron Golema a potom by som sa vydal sem do tejto diery. Do tejto diery, ktorú tu vidíme. Bum. Krása, dámy a páni, dúfam, že mi som nevypadla iba kvetinka, ale vypadal ma aj Iron, uvidíme koľko. 3. Tak asi to minieme na nejaké vidierko, pretože to je asi najlepšia stratégia. Idem si ja asi vytvoriť nejaký gbelík, predsa len by sa nám hodil, keby náhodou už padáme z nejaké veľké výšky, lebo tie jaskyne sú teraz nevyspytateľné, ako sa hovorí, pretože Minecraft od 1... Kecal by som, neviem, asi od 1.18 mám pocit. Je už veľmi zákerný, takže... Takže tak. Vypečiem si, dámy a páni, nejaké to mesko. Nech máme niečo do zásoby. Urobíme si torčky, samozrejme, takže polovičku... Á, no a vieš čo, toto mi postačí. Urobíme si torčky, aspoň takto. Máme dosť, joj, máme dosti. Výborne. A spravíme si teda asi kbelík. Ale hodil by sa celkom aj štít. Ajajaj. No tak to je blbé. A veď, ja tam nájdem vlastne iron, takže si spravíme radšej štít, predsa len nás to asi viac ochráni ako kbelík. Tak, takže zoberieme štít, toto do ruky a mesko samozrejme. Môžeme si brať vlastne so sebou všetko, lebo však keď umreme, tak proste umreme. No a poďme, dámy a páni, tam poďme dnu, poďme do tej jaskyne a uvidíme, čo nás tam čaká. No to sú ja ryba, pozrite sa, jak plávam. Typálna, ja som sa dostal ešte aj vyššie, ako som chcel asi. No jasné, tuto je. Dobrý deň, haló. Je tady niekto, tu máme nejaký koper, ale zdá sa, že to ide do vrchu, ale pozor, pozor, dámy a páni, čo som to našiel, je to pravda, je to tak, je to železo, výborne. Takže zoberieme ho a predáme na čiernom trhu, ale ne, robím si srandu, z toho si spravíme brnenie. Poďme asi do druhej strany. OK, tak tu máme iba tieto... Prosím. Pane. Pane zombíku. Ste tady, alebo... Tu ide voda. Tu mi takto mľaska za ušami. Jeden. No poďme sa tam pozrieť, dámy a páni. Á, vodičku si pustíme, no jasné. To je dobrý nápad. Aha, tu je pán. Zombík. Dobrý deň, pane. Idzte hedo do mňa. Bude mať achievement za Monster Hunter. Tu máme druhého. Ahoj, ahoj. Ahoj, Ferry. Ako sa máme? Ako žena. Pohodka. Tu máme ďalšieho zombíka. Á, zombík. Pohode. Kým to není skeleton? Ty jeden. Kulišák. Dobre. Pádam odtiaľto, dámy a páni. Kašľam na kosť, idem preč. Nie som na to pripravený. Zobral som nejaký iron. Takže fajn, ale idem preč. Dobre. No a zdá sa, že toto je vlastne tá istá odbočka, akorát, že ja som to trošku obišiel. A takže jo, výborne, dáme si sem vlnu. Lebo prečo nie? Môžem. Kto mi to zakáže? Nikto, je to môj svet. No a dámy a páni, ja by som sa tu s vami pre dnešok rozlúčil. Sme tu takto krásne aj s vlnou a vlastne vybavení celkom pohode. Nenatáčam síce dlho, ale je mi ľúto, nemám čas. Ponáhlam sa, takže toto video nebude veľmi zostrihané, ale tak to nevadí, pretože som sa snažil čo najviac rozprávať. No a uvidíme sa pri druhom dieli z Hardcore. Uvidíme podľa toho, aké budú ohlasy. Hej ty, počkaj. Čo ty na mňa... A tu si, frajere. Sa nedostaneš odtiaľ, čo? Ha. Tak ti treba. Uvidíme... No počkaj. Bum. Tak, krása. Tak, no aby som to povedal, dámy a páni, uvidíme, aké budú ohlasy pri tomto videu. Ak tu bude, dámy a páni, 5 lajkov, tak skúsim vydať ďalší diel čo najskôr. No a vidíme sa na budúce. S vami tu bol Macej Kapor a čau!